Teraz teda vítam našich vzácných hostí, špičkových športovcov z nášho regiónu, ale hovorím v meritku nielen z Slovenska, ale aj celého sveta. Ja si k vám takto prisadnem, aby som na vás dobre videl. No a začneme dámou. Zuzka Rašková. Ako som spomínal, si reprezentantka a mnohonásobná majsterka v tzv. Plutvovom plávaní. Ja sa priznám, že nie všetky tieto športové aktivity a odvetvia, ktoré som si dnes pripravoval, sú mi známe. Tak a verím, že nie som jediný na tomto námestí. Zuzka, povedz nám, čo je to plutvové plávanie? Dobrý deň. Plutvové plávanie je to vlastne plávanie s plutvami a so šnorchlom. Veľa ľudí to nepozná, už som sa veľakrát s týmto stretla, že vôbec nevedeli, že o čo ide. A ja som začala najskôr s plutvovým plávaním a určite ma to viac baví, lebo je to rýchlejšie. A neskôr som prešla na klasické plávanie, ktoré mi určite veľmi pomohlo na zlepšovanie v tom plutvovom plávaní. Takže aký je teda hlavný rozdiel teda v tom, že máš plutvy? Áno. A aké disciplíny sa plávajú v tom plutvovom plávaní oproti tým bežným plaveckým disciplínám? Takže disciplíny sa plávajú rovnaké, lenže v tom plutvovom plávaní máme tie plutvy, šnorchel a plávame buď crawl, štýl, alebo iba také bonenie. A v klasickom plávaní je to vlastne všetky štýly, motýly, crawl, prsia a znak. Ďakujem. Teraz prejdeme k zástupcovi tej staršej generácie. Peťo Winkler, spomínal som, že si mnohonásobne úspešný športovec v naturálnej kulturistike. Začneme tak trošku všeobecne. Kulturistika sa teda, zistil som, že delí teda na viacero disciplín. Aké sú to teda rozdiely a aká je to tá naturálna kulturistika? Tak asi všetci poznáte kulturistiku, ktorá sa na vás nejakým spôsobom valí z časopisov a z médií, a to je tá športová kulturistika. To je proste kulturistika, ktorá je o tých 100 a viac kilách a časom sa od neho členie naturálna kulturistika, ktorá v podstate nie je o takých kilách, ale je to o nejakom prirodzenom rozvoji, ktorý sa dá dosiahnuť tým bežným naturálnym spôsobom. To znamená, je to kulturistika, kde sa proklamuje to, že je naturálne, že sa nepoužívajú zakázané dopingové prostriedky, čo pri tej športovej kulturistike vlastne nevinnosť. I keď sa to tvrdí, že nie, ale proste to, kto v tom trošku robí, tak vie, čo je možné a čo nie. Nelakalo ťa niekedy skúsiť tú takú klasickú kulturistiku? Prečo práve naturálna? Prečo sa rozhodli s týmto smerom? Tak v podstate to možno, že tým, že ja som začínal ešte takedy za minulého režimu, hej, 80. rokov. A vtedy neboli také fitness centra ako dneska, bolo pár nejakých klubov, kde keď sa človek dostal sa pod nejaké vedenie, tak jednoducho tú športovú kulturistiku robil, chcel či nechcel, pretože tam iná cesta nebola. Ja som ale takouto cestou nešiel, pretože som nebol organizovaný, robil som to pre seba. Potom po revolúcii v tých 90. rokoch som začal cvičiť na Slávii, kde bol teda oddiel kulturistický, no a vtedy vznikli na Slovensku také súťaže, ktoré sa vtedy volali, boli to súťaže v kondičnej kulturistike, a to bolo ako keby taká prípravka na tú športovú. A všetkým bolo jasné teda, že tam ide o to, že je to bez tých dopingových prostriedkov, je to vlastne, keď človek ešte mladý a má ten taký prirodzený rozvoj, tak v podstate tam sa takéto typy porovnávali. No a neskôr, samozrejme, to bolo už v roku 2002, ak sa dobre pamätám, tak už sa to jasne zadefinovalo. Založila sa prvá asociácia naturálnej kulturistiky na Slovensku a už sa ten šport normálne tam propagoval a beží to dodnes. Ďalším zástupcom tej mladšej generácie je medzi nami Pavol Solár. Je to reprezentant a majster v karate kata. Čo znamená to slovíčko kata, alebo aké iné disciplíny v tom karate sa ešte nachádzajú a v čom sa rozlišujú? Tak v podstate karate sa dá robiť na dvoch základných princípoch, to znamená najskôr ten tradičný, ktorý veľa ľudí má rado a robí ho
celý život v podstate a ide o to, že sa tam presadzujú tie tradičné princípy karate, to znamená sebaobrana, zápätí, nejaký útok a tak ďalej. No a potom sa dá robiť športové karate, ktoré sa ešte delí na ďalšie dve časti, ktoré sú kata a kumite. A ja konkrétne robím kata a je to v podstate v krátkosti súborné cvičenie technik, ktoré sú prevádzané niektoré sú prevádzané dynamicky, niektoré sú pomalé a niektoré znova výbušné, takže v podstate rýchlostno-silový šport. A to kumite, to je v podstate boj medzi dvomi súpermi, je to kontaktnejšie, takisto, ale samozrejme sú tam chrániče a tak ďalej, ale pri kata v podstate nebojujem s nikým, viac menej len ukazujem nejaké techniky a samozrejme, ale za tými technikami sa rôznymi skrýva, či už sebaobrana alebo útok proti rôznym súperom a s rôznymi spôsobmi. Ďakujem za vysvetlenie. Hokej ako taký zrejme netreba predstavovať nejako špeciálne. Neviem, či je tu niekto na tomto Zvolenskom námestí alebo vôbec na svete, kto by nepoznal hokej. Takže u Lukáša Jurika pôjdeme možno trošku do detailov. Čo sa týka športu a priamo výkonu tých jednotlivých športových disciplín, Lukáš je určite asi zo všetkých týchto športovcov pri tom svojom športe najviac oblečeným športovcom, ktorý tu je medzi nami. Ja keď som bol menší, keď som vyrastal, tak som si myslel, že hokejisti, preto sú takí veľkí a naobliekaní, že hrajú v tej športovej hale, korčulujú poľade, je tam zrejme zima, tak aby im nebola zima, tak sú takí naobliekaní. Lukáš, ako je to? Čo vlastne sa nachádza pod tým dresom toho hokejistu? Prečo je hokejista taký veľký, ako je? Zdravím všetkých. No tak, tých vecí je trošku viacej. Ono, to telo je v podstate celé chránené, dá sa povedať spredu, zozadu až tak nie. A keď ideme od spodu, tak vlastne sú to chrániče dvoch, samozrejme korčule. A potom na tým sú nohavice, ktoré sú takisto vystúžené. Je tam chránič intimných partií, samozrejme. A čo sa týka vrchu tela, tak je tam vesta, ktorá chráni ramena, lakťačky na lakte a potom rukavice a prilba. Takže je toho celkom dosť a tá výstroma je svoju váhu, takže nie je to sranda. Koľko váži zhruba taká hokejová výstroj hráča? Odhadom neviem, ale podľa mňa to bude rádovo, tak možno 5-6 kg určite si myslím, možno že aj viac, keď je dobre mokrá, spotená na konci zápasu, tak je to určite aj viac. No a keďže si vymenoval týchto súčastí, je tam naozaj nespočetne veľa, mňa zaujíma, koľko asi trvá také obliekanie hokejistu, časovo, koľko ti to zaberie času? To je individuálne, záleží ako sa ten hráč ponáhľa, niekedy sa to dá stihnúť aj bez problémov za 5-7 minút. Niekedy aj za pol hodinu, keď sa človek popri tom zakecá, takže je to individuálne, ale nejakých tých 10-15 minút v kľude asi určite, hej. A v rámci toho jedného dňa, viem, že ten deň hokejistu spočíva nielen v tom zápase, ale možno aj v tom tréningu, koľkokrát sa tak obliekáš a vyzliekáš v rámci jedného takéhoto zápasového dňa z tej celej svojej výstroje? Tak zápasový deň ráno rozkorčulovanie, čiže to je jedno oblečenie, vyzlečenie, v prípade nejaká rozlička, kde sa zase človek vyzlieka, prezlieka do iných vecí a večer dá sa podať na ten zápas druhýkrát, takže de facto dva razy maximálne asi, tak denne. Ja verím, že tieto informácie teraz nikoho od hokeja neodradia. Určite to by sme nechceli, boli by sme veľmi radi, pokiaľ by vás tých, ktorí ste prišli do Zvolena na námestie, oslovilo čo najviac zaujímavých športových disciplín. Ešte raz pripomínam, nachádzajú sa tu športy od tradičných až po tie netradičné, takže neváhajte, treba sa prejsť celým námestím, je tu naozaj čo pozerať. Ale poďme ďalej. Zuzka, ako si sa vlastne ty dostala k plávaniu? Kedy si začínala s plávaním? Ja som začínala s plávaním, keď som mala 8 rokov, čiže už plávam 10 rokov. A nahovoril ma na plotvoje plávanie môj bratranec, lebo ja som tiež nevedela, že také niečo je vo Zvolene. A som rada, že som s tým pokračovala ďalej. Je lákal ťa nejaký taký možno kolektívnejší šport, kde budeš obklopená svojimi kamarátmi a tak, že bude tam v úzovkách povedané väčšia sranda, lebo pri tom plávaní tam asi toho veľa nenakecáte a asi tam musíte spoliehať sama na seba, tak ako to je? Nelákali ťa nejaké športy ako volejbal napríklad? Lákal ma basketbal, za to, že som aj vysoká, mala som určitú výhodu, ale vybrala som si nakoniec to plávanie. Preca. Takže v tvojej rodine už teda bol jeden plavec, teda bratranec, áno? Áno, áno. Opýtam sa, ako vyzerá taký plavecký tréning začiatočníka? Pamätáš si na tie svoje začiatky, ako to celé prebiehalo? Vedel si plávať už predtým, alebo to bolo niečo pre teba úplne nové? Ako to bolo? No predtým som vlastne vedela plávať iba tak, aby som sa neutopila. Takže
A tie začiatočné tréningy vyzerali tak na techniku vlastne a splývanie, udržať sa na tej vode som sa musela a fakt také tie začiatočnícke veci. Ty vlastne začínal si ako klasický bežný plavec a kedy sa začínal ten taký prerod na plutového reprezentanta? Asi po tých 3-4 rokov už to bolo. Lepšie. Dobre, ja prídem zase k Peťovi Winklerovi. Kulturistika asi nie je šport, ktorému sa dá venovať úplne od malička. Kedy si začínal ty s kulturistikou? No, bolo to také pozvolné, pretože ja som začínal ako atlét. Myslím, že mladší starší dorastenec. A v podstate tam počas zimnej prípravy, asi to poznáte, kto robí atletiku, tam sa vždy robia nejaká silová príprava v telocvični. Robili sme tam nejaké testy a som v nejakej 7. triede a tam ma uchvátilo to, že som spravil, myslím, že najviac tých kľukov na bradlách, čo ma tak fascinovalo, nejakých 13 to bolo. No a od tej doby som začal tak sám pre seba si doma robiť kliky. To tam popri atletike ešte sa robili aj kliky. Potom neskôr už som od tej atletiky opustil, prišli povinnosti v škole, na gymnáziu, vysoká škola. Ale tie kliky som stále robil a celkom sa to tak vyvíjalo, že ma zaujímal, aký počet spravím. Takže som mal takú metu, že 100 klikov. To som spravil pomerne skoro, za nejaké 2 mesiace. To znamená, bol som siedmak a stovka proste bola každý deň. No a to sa tak vyvíjalo, že v podstate som nemal nejakú ambíciu byť kulturista, ale skôr ma fascinoval ten výkon. Čiže potom neskôr som robil kliky na jednej ruke, potom v stojke, hrazda. V podstate z hľadiska takého dnešného pohľadu by som to nazval ako nejaký crossfit. Hej, keď vtedy to ešte vlastne neexistovalo. A keby určite také niečo bolo, nejakú ponuku som dostal, tak by som sa tomu venoval. No ale robil som to takto ďalej niekoľko rokov, až teda na vysokej škole ma kamarát zlámal, proste, že pôjde do posilovne. Najprv som to rok odmietal, vytrvalo, že to je neprirodzené a proste úplne také názory som mal, že som to proste nechcel robiť. No a potom ma prehovoril, tak som prišiel do posilovne, no a tam ma to celkom tak uchvátilo a vlastne robím to do dnes. Takže spomínam, že si začínal vlastne o niečo neskôr ako možno iní športovci v týchto iných odvetviach, pretože preferuje sa všeobecne, že so športom by ten človek mal začať čo najskôr v čo najmladšom veku. Ty si mal koľko rokov, keď si začínal prvýkrát sa zameriavať na tú kulturistiku? No to som bol na vysokej škole, to som mal nejakých asi 19 rokov, ale musím povedať, že vlastne mal som ten základ tej atletiky a z toho klikovania. V podstate to bol taký veľmi veľký zisk, pretože ja som... Keď som prvýkrát prišiel do posilovne a prvýkrát som chytil činku, robil som bench, určite to poznáte všetci, tak som síce neistým spôsobom dal 90 kg na prvýkrát, takže to ma akože veľmi chytilo, tak v podstate som naviazal na niečo, čo už bolo vybudované. Potom som sa vedel nohám a slabinám a v podstate to je o tom, že človek si musí... Takto ešte nemal som ambície pretekať v tom športe, hej. Proste robil som to pre seba. Snažil som sa nejakým spôsobom analyzovať ten rozvoj svalový a ísť po nejakej tej harmonii, symetrii, čo sa mi potom neskôr vyplatilo. A keď som teda sa prvýkrát postavil na to súťažné pódium, tak v podstate išlo o to, že som nemal nejakú slabinu a to bola mňa výhoda. Prejdem k Malovi Solárovi. Ty si kedy začínal so športom? Všeobecne? Všeobecne som začal v 5 rokoch a hneď to bolo karate. A krátko na to som mal 6 rokov, takže v podstate v 6. Začínal som ako každé iné dieťa asi s tým, že veľmi hyperaktívny, veľa energie, tak nejaký šport, akýkoľvek. Tak prvé, čo bolo, tak asi karate. Videl som veľký plagát karatistu na ňom, ma to chytilo, tak som prvýkrát prišiel do telocvične. No a odtedy ma to nejakým spôsobom držalo ďalej a teraz už to bude 10. rok, čo ho robím a naplňa ma to, je to niečo, čo ma baví a čo chcem robiť ešte veľmi dlhý čas aj do budúcna. Keď si bol ešte mladý chlapec, alebo v podstate malý chlapec, neboli tam nejaké také momenty, kedy by si možno rozmýšľal o tom, že vykašľam sa na karate a dám sa trebárs na futbal? Neovplyvňovali ťa kamaráti, ktorí hrávali futbal na dvore, neťahali ťa, aby si hrával s nimi a začal s nimi? Nemal si takéto myšlienky niekedy? Ako, mal som určite, hlavne keď som mal okolo 13-14 rokov, v
ktorým som strašne vyrástol, veľmi rýchlo, asi 20 cm za 2 mesiace. A pre karate a hlavne pre kata, kedy majú výhodu hlavne nižší pretekári, na ktorých tie techniky vyzerajú pomerne rýchlejšie, sú kratšie, nemajú takú veľkú dráhu, tak v podstate sa mi prestalo tak dariť, trošku ustúpila aj tá výkonnosť a výsledky sa trošku vytracali, tak sa vytratila aj tá motivácia, ale v podstate v tých 14 rokoch, na prelome 14-15 som začal oveľa intenzívnejšie trénovať, oveľa tvrdšie na sebe pracovať a išlo to ďalej a začalo to fungovať. Lukáš, ty si kedy začínal s hokejom? Tak ja som začínal zhruba v 5 rokoch, myslím. Dokonca na začiatku som bol pár razy na krasu. Som sa naučil nejaké základy, ale potom to prešlo vlastne na hokej a ráno do dnes. Skúšal som ešte aj tenis, keď som bol menší, dokonca do 10 rokov asi zhruba. Ale už sa to potom nedalo časovo stíhať a ten hokej mňa tak pohltil, takže to bola pre mňa jasná voľba. Bol niekto v tvojom okolí alebo tvojej rodine, kto sa pre tým hokeju venoval, alebo ktorý k tomu pritiahol, po koho vzore alebo koho šlapaj, ak si išiel, alebo to bol len taký tvoj nápad alebo nápad tvojich rodičov, ako to bolo? Nápad neviem, koho to bolo, ale otec hrával hokej, takže určite aj z tej strany. Starý otec dlhé roky robil funkcionára na zimáku, strýko je hokejista, bratranec, takže my sme taká hokejová rodina, takže to bolo také, by som povedal, ľahšie pre mňa sa do toho dostať. Tí, ktorí ťa nepoznajú, tak by si ma mohol približiť, že na akom poste hráš? Hrám centra, to znamená stredného útočníka. Nechcel si byť niekedy v tých tvojich prvopočiatkoch možno brankárom, brankár tam len stojí celý zápas, sem tam niečo spraví, ty musíš sa naháňať za tým pukom počas celého toho zápasu, nelákalo ťa postaviť sa do brány? Tak to vôbec nie, ako neviem, ono to vyšlo tak asi samo, ja neviem, vždycky som bol v útoku, vždycky som chcel dávať góly alebo ich prihrávať, takže on to bolo také asi prirodzené. Čo bolo také najťažšie v tých začiatkoch, keď si začínal s tým hokejom? Na čo si tak spomínaš? Tak čo si Martin spomínam, určite nebolo jednoduché stávať, lebo tie tréningy od tých začiatkov bývajú strašne skoro ráno, aj cez víkendy, čiže pre rodičov to muselo byť dvakrát také ťažké. A tie prvé začiatky, samozrejme, naučiť sa korčulovať, pre to dieťa to je určite asi najťažšie, tie základy. A pamätám si, že sme vždy chceli iba hrať hokej, keď nám niekto hodil puk, tak sme boli úplne červenými očami za ním, ale tá technika, to korčulovanie, tie vlastne drily, to je to najťažšie na začiatku, čo sa nikdy tomu malému chlapcovi nechce. Ja by som túto takúto prvopočiatočnú a začiatočnú epizódu teraz v tejto chvíli predelil nejakou hudobnou súmkou, aby si naši hostia oddychli.